Čauko, mám pre teba čokoládu, Tuči. Na, vychutnám si. Počuj, už mesiac mi nosíš čokolády. Každý večer. Akože, neviem prečo, je to teba akože fajn, ale čo chceš, kámo, povedz. Chceš spať hore? Mne to nerobí problém vôbec. Ale keď budeš prdeť, takú ťa kopnem, že ti zlomím chrbát a pôjdeš domov na vozíku. Čo chceš, more? Ale veď nič vôbec, len ja som nikdy nevidel takéhoto silného chlapa, ak si ty. Čo si, buzerant? Ja len by som ti chcel niečo povedať. Neviem, či môžem. Môžem? Povedz. Som s tebou už mesiac na izbe a ja som nikdy nevidel takéhoto silného chlapa, ak si ty. A sa mi veľmi páčiš. Chcem byť taký, ak si ty. Proste tie tvoje oči a tvoja postava. Si... Ale počkaj! Počkaj, tu ti vidím. Mne sa veľmi páčiš. A som sa... Ja som sa zamiloval, Tuči. Tuči, prestaň kričať. Sme tu len my. Držte piču za lubenci! Prečo to robíš? Ale to nie ja to! Prečo to robíš, Tuči? Ja som nezabil nikoho! Ale však ja ťa ľúbim. Si dobrý chlap. Prestaň kričať. Prestaň. Ja.